Sestra Mária, pred chvíľou som vás požiadala, aby ste odniesli tie veci. Alebo som sa nevyjadrila dosť jasne? Dostatočne jasne, matka predstavená. Ďakujem pekne. Čo mi ty máš čo ďakovať? Schytila by som najradšej remeň a všetkých vás vyobšívala. To tuhé dovliekol Požarský. Fuj! Smrdí tu celý ústav jeho tabakom. Požarský sa vzbúril. Ja mu dám vzbúru. A čo vlastne chce? No sedí si tu priam za pazuchou Pána Boha. Veď práve to, že Pána Boha. No čo, a Vari je to najhoršia firma. Mohol by mať viacej zdravého rozumu. No, zíde sa kde komu, ale on nechce. Ale čo nechce? No tak, všetko. Táraš, dieťa moje, táraš. V istom veku začínate všetci len filozofovať.